Samozrejme, že krava vie žiť len z trávy, ale aby sme viac menej tú kvalitu dosiahli, tak tam samozrejme chceme, aby bola energia a tu dosiahneme cez silážne, kukuričné siláže. And then of course you can also add on some lucerne to the grass legume mixture to add even more protein. A samozrejme cez lucernu tam vieme dostať oveľa viac bielkovín. This is a case story made by my colleague in Russia. We are selling a lot of grass seed mixtures in Russia, and he has been to several farms. So it's not scientific data, but collected data and made into round figures. Toto je taká prípadová štúdia z Ruska, kde predávame veľmi veľa zmesí a kde sa to snažili prepočítať sa už určité hodnoty. Farms that were concentrating on maize in the feeding of their dairy cows, in average the feeding ratio had a protein content of 9.1, and they bought in soya cakes about 3.5 kg per cow per day in order to have some milk production. Takže keď používajú len kukuricu, v podstate dosiahnu úroveň bielkovín na úrovni 9,1% a musia tam dávať sojové doplnky nejakých 3,5 kg na deň, aby dosiahli určitú úroveň dojivosti. The buying in of soya and some grain was about 2.95 euro per day per cow on these farms. Takže pri tomto modeli to celkovo dodávaním všetkých tých základných vlastností alebo tých základných hodnôt je zhruba 2,95 eur na kravu na deň hodnota. And then he also gathered the same numbers from those farms who are using combined maize and grass mixtures. Takže tu je pár čísel u farmárov, ktorí kombinujú kukuricu s ďateľno-trávnymi miešankami. And there the feeding ratio had a protein content of around 14%, and they only needed to buy in 2.5 kg per day of soya. Takže tam sa samozrejme zvyšuje podiel bielkovín na zhruba 14%, tým pádom musia, alebo nemusia tak veľa sojových doplnkov používajú menej o kilo na deň. And this was added to a cost of 2.45 euro per day. A zhruba dosiahnu tú istú užitkovú hodnotu a za 2,45 eur na deň na dojnicu. And if we then look at the economic difference, then actually the farms using the right mix of grass and maize, they had a saving of €0.5 per day per cow in this example here. A tam dole máte potom rozdiel, koľko môže viac menej ušetriť eura na deň na jednu dojnicu. And this is 142 euros per cow per lactation. A dokopy to je potom zhruba 142 eur na dojnicu za laktačné obdobie. Added to this, you could say there is an increased animal welfare. Vala and I, we did a seminar in Hungary half a year ago, and there was a professor from the university telling about an experiment showing that when you feed more grass to dairy cows, the body temperature of the cow was decreased, and they had an increased animal welfare and an increased milk production. Takže z hľadiska týchto informácií máme skúsenosť aj osobnú z Maďarska, kde sme tento rok na jar mali podobné prezentácie a kde už v podstate máme pár zákazníkov, ktorí majú aj výsledky a dokázala nám tam aj pani docentka z Vysokej školy v Gedele o tom, že teda pri kombinácii kukurice a ďateľno-trávnych miešaniek tá krava sa ináč správa, má nižšiu telesnú teplotu, neviem, či to dá takto povedať, a zároveň má oveľa vyššiu dojivosť. So, the aim of producing the very best forage for the cow is to have a forage with a high concentration of energy. That's about 16 to 9 kg dry matter intake per cow per day. Takže základnou úlohou je pri ďateľno-trávnych miešankách je mať vyššiu koncentráciu energie cez sušinu, zhruba 16 až 19 kg na deň, na dojnicu alebo na kravu. And by harvesting the grass at the right time and increasing the digestibility, there's an example here that by increasing the digestibility of organic matter by 1%, you will improve the milk return on 1/4 of a liter per cow per day, just by feeding grass with a higher digestibility.
Takže ak sa ďatelino-trávne zmiešanky používajú v normálnej rastovej fáze a zvýši sa aspoň o 1% straviteľnosť organickej hmoty tej bunečnej steny príjmanej dojnicou, tak sa celkovo zvýši príjem sušiny od 0,2 kg a zároveň sa zvýši dojvoz o 0,25 litra na dojnicu na deň. There are three factors helping in this. One is to choose the right mixture. Second is to choose the right harvest time in relation to the grass development. And the third is to use clover. Takže sú tu tri základné faktory, ktoré nám napomôžu k tomu, ako zvýšiť túto dojivosť. Je zloženie porastu, správny čas zberu porastu a tretí faktor jednoznačne je zapojiť ďatelinoviny do týchto zmiešaniek a ďateliny ako také. Maybe you'll take this one first. Yeah. This shows the development of the grass plant, where you have here sown leaf, that's time for grazing. Here you have starting of the heading, this is time for making silage. Here you have, this is for very high quality silage, and the normal time for silage making is when you have the first seed heads visible. And then here it's for hay, and actually this is a very late, and this is far too late. Takže začneme týmto rastovými štádiami tráv alebo zmiešaniek. To prvé štádium je vegetatívna fáza, kedy sa vytvárajú len lístky a toto je najlepšia fáza pre pastvu. Druhá fáza je predĺžovací rast a začiatok tvorby stonky a toto je najlepšia fáza pre začiatok siláže. Tretia fáza je začiatok metania a tu sa dá dosiahnuť siláž v optimálnej alebo teda v stabilnej forme. Štvrtá fáza je metanie a toto je fáza, ktorá sa používa na výrobu sena a piatá fáza je v podstate už fáza, kedy sa nedá použiť tráva. Je to neskoro po kvitnutí. My experience is that in many parts of Central and Eastern Europe, you are harvesting the grass at this stage. Oh, sorry, not you, but your neighbor is harvesting the grass too late. Takže moje skúsenosti z tejto oblasti sú, že väčšina farmárov, povedal väčšina z vás, ale si myslí, že nie vy, ale vaši susedia, zbierajú ďatelino-trávne miešanky vo fáze 4 a 5, čo nie je dobré, čo je nesprávne. And this illustrates what is happening. This is production of milk per cow per day, and this is the quality of the silage. The higher the number here, the more poor the quality is. Takže toto je príklad, ako to vyzerá v praxi. Na ľavej strane vidíte kilogram mlieka na dojnicu a tuto dole je kilogram sušiny v krmnej jednotke. This is showing our recommended optimal time for silage making, and this is in many cases illustrating what is going on in practice, and you might as well just feed your cows with wood. Takže tá zelená šipka ukazuje, kedy my doporučujeme, v ktorom rastovom štádiu my doporučujeme zbierať ďatelino-trávne zmiešanky, aby ste dosiahli tú účinnosť, alebo teda tú dojivosť. A na pravej strane, čím je to nižšie, samozrejme, týmto váš dobytok v podstate živíte nesprávnymi, alebo teda zlými materiálmi. You will need to buy in a lot of concentrates in order to get some milk out of the cows. Takže tu sa potom musíte orientovať na rôzne iné veci, aby ste dosiahli tú účinnosť, respektíve tú dojivosť, ktorú požadujete a chcete mať. There is a way to get a little bit around the problem, and that is to use the special types of ryegrass, namely the tetraploid types. They have normally or overall a better digestibility. Takže tuto sú potom rozdiely, alebo teda toto sú metonohy po česky jílky a my využívame tetraploidné jílky, ktoré majú vyššiu stráviteľnosť. Even if your neighbor is harvesting the grass very late, he can be helped a bit with the increased digestibility of the tetraploid one, even at a very late harvest at full heading. Takže
Takže tetraploid nám zabezpečí aj to, že pokiaľ kosíte ten porast aj trošku neskôr, predsa len vám zabezpečujú lepšiu straviteľnosť ako diploidné metonohy. This is not a curve we have made by DLF, but it shows the advantage of mixing grass and clover. Toto je príklad toho, ako ukazuje nám výhodu miešania tráv a ďatelín. This is the production of grass. You have a peak in the spring, and then the decline production. This is the production of the legumes. You have a peak in early summer, midsummer, compared to the grasses. Takže vidíte ten životný cyklus, zelený sú trávy, samozrejme červeným sú ďateliny. Vidíte ten dátový a životný cyklus úrodovosti jednotlivých tých odrôd. And this is showing the benefit of using a mix. This is a pure ryegrass, and the milk per cow is 26.5 liter per day. Takže tu vidíte, pokiaľ používate len jednotlivé druhy, ako sú v prvom stĺpčeku metonohy, vidíte 26,5 kg mlieka na dojnicu a deň. Here we have mixed in red clover. It could also, here's red clover, and here we have a milk production of 31 liter per cow per day. Takže ten druhý stĺpček je ďatelina lúčna zmixovaná s trávami a vidíte, že tá účinnosť je trošku iná, je tam 31 kg. And with white clover, same level. Mix s ďatelinou plazivou je zhruba na rovnakej úrovni. And if you add some alfalfa, lucerne, it's also on a higher level compared to the pure grass. A do toho zapojíte ešte lucernu do toho procesu, tak je to oveľa vyššie alebo vyššie ako len pri trávach samotných. So to end up, to tell you what this is what we have built into our Forest Max mixtures, where we do the best combination of ryegrass, and here we choose the tetraploid as they have an advantage in digestibility and feeding quality. Takže toto sú potom v podstate už výsledné produkty, ktoré my namixujeme do svojich Forage Max brandových mixov, kde použijeme tetraploidný metonoh. We use the very best hybrid ryegrasses. Používame aj hybridné metonohy. The very best festuloliums, and here our Latke Sivotica subsidiary is world famous on the festuloliums. Yeah. A použijeme aj festulolia, čo je hybrid kostravy a metonohu. Na slovensky sa volá kostravovec, takže u nás, v Čechách sa to volá festulolium, oficiálne na Slovensku kostravovec. A tu treba povedať, že toto je produkt, ktorý bol vyvinutý v hladkých životiciach. A pán Houde, ktorý tu sedí s nami, bol jeden z tých, ktorý pracoval na tomto šlachtení. A je to svetový unikát. Festulolium je český produkt, ktorý sa svetovo využíva vo všetkých zmesiach. And we use targeted white and red clover in the various mixtures. A samozrejme používame obidve ďateliny, aj plazivú, aj lúčnu, do našich všetkých zmesí. And in this group of species, it is variety based. We select the very best varieties based on trial results. Všetky tieto druhy samozrejme na základe odrôd veľmi prísne selektujeme a potom dodávame do našich zmesí. And then according to the regions where we sell the mixtures, we also add other species like meadow fescue, timothy, porpoitensis, red fescue and copse foot, all after the demand. A samozrejme na základe regionálnej potreby doplnenia určitých odrôd dodávame do našich zmesí aj kostravy lúčne, timotejku, lipnicu a čo tam ešte, reznačku laločnatú. On the table in front of you there is a booklet called More Milk from Grass. In this booklet you will find a lot of what I have talked about, a lot of what is important in grasses, and the main message is that maize and grass in the feeding ratio is not 1 + 1 that gives 2. Here it is 1 + 1 that gives 3. Takže máte na stoloch takúto brožúrku, kde je v podstate oveľa viac, čo sme nemohli tu obsiahnuť, oveľa viac informácií o tom, čo robíme a ako sa to robí. A chcem povedať to, že my preferujeme zmesy ďatelinotrávnych miešaniek s kukuricou a tam to nie je 1 + 1 = 2, ale 1 + 1 = 3. So, thank you very much for your attention. Ďakujem pekne za pozornosť.